Niekto počas tohto víkendu zablúdil do múzea v rámci Noci múzeí a galérií, iní zase opačne sa vyšplhali na najbližší hrad či zrúcaninu, kde sa konali iné podujatia. V rámci jedného takéhoto podujatia na Hreviskom hrade bola pripravená aj sprievodná akcia, a síce krst knihy. Išlo o detskú knihu, ktorá práve súvisí s hradmi. Hugo a Gretka na Pohorovskej hradnej ceste je už v podstate v poradí 7. vydanie našej publikácii. Rozhodnutie bolo veľmi jednoduché, prozaické. Oslovili nás región Gron, či by sme sa nespolupodielali na takomto projekte. Vlastne, či by som nemala chuť ísť s Hugom a Gretkou objevať hrady. Samozrejme, z rýchleho nadšenia bolo v podstate kopec roboty, ale oplatilo sa. Je to špeciálna publikácia, nakoľko tie predtým lokalizovali len dané mesta alebo malé mikroregióny. Toto má väčší rozsah. Decká v pútavom rozprávaní o dvoch topánočkách Hugovi a Gretke postupne putujú po starobilých reálnych hradoch, ktoré sú dnes sústredené v tzv. Pohronskej hradnej ceste. Spolu s topánočkami môžu navštíviť 16 hradov, kde začínajú v Hronskom Beňadiku a končia na Dobrej Nive. Cieľom publikácie je deťom takou zábavnou a ich blízkou formou priblížiť, čo na tej Pohronskej ceste môžu zažiť, vidieť, spoznať a vyťahnuť ich von do prírody. Knižka je vybavená ešte množstvom samolepiek, ktoré súvisia s príbehom. Tie miesta, ktoré virtuálne alebo naživo navštívili, si označia samolepkou. Nie je divu, že knižka sa deťom páčila a po krste išla ako na dračku. Išla som okolo, tak som si ju chcela kúpiť, lebo sa mi páčila veľmi. A budem si lepiť tie obrázky. A sú v nej takéto pánočky. Táto kniha ma zaujala tým, že zistila som, že dokonca až 16 hradov, ktoré môžem navštíviť. A páči sa mi tam, ako pekne sú aj ako je pekná ilustrácia v knižke a ako znázornili ako Huga a Gretku topánočkami. Krstnými rodičmi tejto publikácii sa stali dvaja hradní páni. Je to hradný pán zo Šášova a hradný pán z hradu Revište. A krstnou mamou, ako takou perlou medzi tými hradnými pánmi, je šéfka týchto hradných pánov, je to z regiónu Gron, pani Veselá. No a krstil sa sutinami, pretože to je také príznačné pre tieto hrady, že naozaj je tak, ako ich tejto podobe teraz vidíme, tak je za tým obrovský kus práce všetkých tých ľudí, od združenia až po robotníkov, až po sponzorov, dobrovoľníkov a tak ďalej. My sa takejto iniciatíve veľmi tešíme, pretože aj takéto projekty, hoci v menšom, ale významné, prinášajú turistov práve do nášho regiónu a nie len do ňoho, ale aj do okolitých. Každý takýto počin je super pre rozvoj tohto nášho regiónu. A naozaj medzi návštevníkov sa potom dostáva vlastne informácia, čo sa na ktorých hradoch deje, kde tie hrady sa nachádzajú v rámci toho nášho regiónu a teda samozrejme predovšetkým nielen teda pre ľudí, ktorí sa v tomto našom regióne žijú a teda bývajú, ale aj predovšetkým pre tých návštevníkov, ktorí sú vlastne mimo nášho kraja, to poviem takto, tak to môže byť obohacujúcim vlastne nástrojom na spoznávanie. Aj keď spisovateľka pani Segetová nemala nikdy naplánované napísanie ďalšieho príbehu dvoch topánočiek putujúcich po krásach regiónu, vždy ju niečo alebo niekto k tomu dotiahol. Prezradila nám, že tento raz ale koketuje už teraz s napísaním 8. príbehu o Hugovi a Gretke. Vždy je to o tej participácii mňa a možno, že tých, čo ma oslovia, alebo tam, kde mám chuť v podstate s tými topánočkami zájsť, ale priznám sa, že je chuť a je vôľa do konca roka ešte určite aspoň jednu vydať.